Toto je 10 bodov, ako správne hospodáriť medzi svojím 30. a 60. rokom života. Medzi 30 a 40. v prvom rade vyrieš otázku bývania. Je to takto najlacnejšie, pretože z dlhodobého hľadiska tie nehnuteľnosti predsa len rastú a zároveň máš dlhú dobu na splácanie hypotéky, takže tá mesačná splátka bude v podstate nižšia. Dobre sa poistí, znova, si mladý znamená nie rizikový. Nie rizikový znamená lacný. Už nikdy nebudeš mať takú istotu, že si poistiteľný a poisťovňa ťa zoberie ako klienta, ako keď si mladý a nikdy to nebudeš mať tak lacné. Po tretie, zbav sa zlých dlhov. Všetky tie kreditné karty, splátkové predaje, kde máš 10-20% úrokové sadzby, to je ako rakovina peňaženky. To ťa oberá o toľko možností, kde by si mohol rozumnejšie tie peniaze použiť, takto ich dávaš do vačku niekomu druhému. Začni pravidelne investovať. Rovnako ako pri bývaní, kde máš vďaka tomu nižšie splátky, lebo je to na dlhú dobu, rovnako aj pri investovaní ti stačí pár eur mesačne, aby vďaka zloženému úročeniu si do dôchodku pripravil naozaj krásnu sumu. Diverzifikuj. Rozlož to riziko a tie investície na viacero smerov. Niečo nehnuteľnosť, niečo investovanie, niečo možno vlastné podnikanie, poprípade nejaké konzervatívnejšie typy zhodnocovania peňazí. No a posledná vec do 40-ky, rozhodne tvor rezervu. Nikdy nevieš, čo sa môže stať. Či už zdravotne nejaká penka alebo niečo, alebo prídeš z rôznych dôvodov o prácu, alebo ťa sused vytopí, alebo už čokoľvek sa v rodine udeje. Je dobré mať trojnásobok, ideálne 6-násobok mesačného príjmu ako rezervu. Medzi 40. a 50. rokom života no rozhodne postupne navyšuj to, čo pravidelne investuješ a je tu priestor na to, aby si začal využívať finančnú páku. No a medzi 50. a 60. rokom života rozhodne ešte viacej diverzifikuj, aby sa ti náhodou nestalo, že máš všetky peniaze zainvestované len v jednom type aktív a zrovna tam nepôjde karta vtedy, keď ty pôjdeš na dôchodok a budeš tie peniaze vyťahovať zo stratou. No a posledná vec, buduj pasívny príjem. Najvyšší čas si vybudovať pasívny príjem, ktorý ti potiahne tvoj životný štandard, aj keď budeš na dôchodku.